Vítame vás na tanečnej škole Medzinárodného folklórneho festivalu Mijava 2022, v ktorej vás naučíme tance starého štýlu z Mijavy a okolia. Tance s vyhadzovaním v Mijavsko-Trenčianskej oblasti boli v roku 2021 zapísané do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska a ich pôvod nájdeme ešte v 16. storočí. Tieto tance v minulosti nemali svoje presné pomenovanie a názvy ako slovenčina, slovenská alebo hustý dostali až neskoršie na odlíšenie od novej, verbunkovej a čardášovej módy. Začneme tanečnými motívmi, ktoré sa v tanci vyskytovali. A viaceré tieto motívy boli spoločné, ale ženy vždy tancovali trošku drobnejšie a muži vždy trošku výraznejšie. Do tanca nám zahrá ľudová hudba Petra Obucha z Piešťan a preto, muzikanti, hrajte! Ďalšie tanečné motívy boli najmä mužské, takže teraz vám ukážeme ďalšie cifrovanie, ktoré môžu muži používať. Muzikanti, zahrajte nám! Začneme na petu, skočný motív. Týchto tanečných motívov a ich variantov, ktoré sme si ukázali, mohli tanečníci voľne cifrovať a voľne ich spájať. Thank you.
Ako ste si všimli, ženy sa mohli v týchto motívoch aj v tanci vrtieť a väčšinou to bolo na signál muža, ktorý im dal jasný signál, aby sa pred ním pekne zavrtela. Takže ukážeme si ešte raz takéto cifrovanie aj so ženským vrtením. Súčasťou starých párových tancov bolo aj párové krútenie. Už v dvorských tancoch zo 16. storočia nachádzame spôsob párového krútenia v takomto polootvorenom držaní, ale aj v zatvorenom držaní, čo bolo dovtedy v podstate nemorálne. Takéto spôsoby držania sa nachádzajú aj v mijavských tancoch a začneme sa ich učiť teraz najprv v tom najjednoduchšom spôsobe, kráčaním, perovaní váhou. Takže muzikanti, zahrajte nám najprv tak mierne a potom prejdeme do rýchleho tempa, ako normálne tancovali. A ideme dole, hore, dole, hore a pridajme kôdzu. Pravá hlava. Takto vyzerá motív na mieste a vyskúšame si ho v rotácii okolo seba. Párové krútenie zvykli tanečníci ukončovať odkrútením sa od seba a v tej ďalšej časti tanca v tých starších dobách bolo zvykom sa trošku vábiť, unikať si a tak trošku sa doťahovať v tom tanci. Takže toto si teraz vyskúšame. Obdobný spôsob odkrútenia sa od seba používali tanečníci aj pri skočných motívoch a tiež do toho zapájali takéto rôzne vábenie sa, doberanie, laškovanie medzi sebou. Takže teraz si vyskúšame to isté, ale v skočných motívoch. V párovom krútení zvykli mládenci aj trošku viacej cifrovať a okrem základného motívu používali aj tie ďalšie varianty, ktoré sme sa naučili pri cifrovaní. Takže skúsme si ich v párovom krútení. Thank you.
skočných motívoch mohli tanečníci tancovať nielen takto v páre, v krútení, ale aj na mieste. Takisto mohli tancovať aj v tom spomínanom polootvorenom držaní, pričom ten starší spôsob držania bol tak, že sa žena držala až takto vzadu na chrbte a neskôr si zvykli tancovať aj týmto spôsobom. Tento starší spôsob držania vychádza ešte práve z tých spomínaných tancov z toho 16. storočia. Takže vyskúšame si to teraz takýmto spôsobom. A začneme najprv na mieste. A skúsime sa otvoriť do polootvoreného držania. A muž ide vpred a žena cúva vzad. A postupne sa možno aj rýchlejšie rozkrútiť. A skúsme ešte raz ten istý spôsob. A zase aj vedľa seba. A môžeme sa držať aj takýmto spôsobom vedľa seba, rozkrútiť. A skúsme ešte raz to isté. A teraz skúsme aj druhý spôsob držania. Ďalšou skupinou tanečných motívov, ktoré tanečníci zvykli používať, boli valašské motívy, tak ako aj v mnohých regiónoch na Slovensku. Vyskúšame si ich teraz pomijavsky. A hraj! A začneme drobnými motívmi na roztancovanie. A ideme valašsky vpred. Zväčšiť rozsah, keďže mali nohavice. A ideme teraz ďalší motív, ktorý používali pri rotácii v páre. A môžeme si to rovno aj vyskúšať. Pôjdeme zrkadlovo. A tu na starých párových tancov v Mijavskom regióne boli aj motívy, ktoré mali taký základ v takom uklakovaní alebo učupovaní. Väčšinou sa viazali na pesničky, ktoré presne k tomu pasovali a ten motív má takú trojtaktovú štruktúru, že sa tam v tej prvej časti spravia dva rýchle malé skoky a potom dve také väčšie uklaknutia. Vyskúšame si ho teraz spoločne v tom najjednoduchšom základe, iba dva skoky a dve vyperovania v uklaknutí stále na tú istú nohu. Muzikanti, zahrajte nám!
Tieto tanečné motívy tancovali tanečníci buď v zatvorenom držaní a pritom sa mohli pomalšie alebo rýchlejšie otáčať, alebo ich tancovali za ruky a mohli pritom aj striedať strany a rôzne sa vytáčať. Takže vyskúšame si toto teraz najprv v zatvorenom párovom držaní. Takéto cifrovanie mládencov pred muzikou bolo v minulosti veľmi obľúbené v týchto starých krútivých tancoch, pretože muzikanti si zarobili na zábavách len toľko, čo si vyhrali od rozkazujúcich mládencov. Takže teraz si skúsime opäť takéto rozkazovanie pred muzikou, zacifrovanie tanečníkov a všetky tie tanečné diely, ktoré sme sa doteraz naučili. Časťou tohto tanca sú vyhadzované tanečné motívy. Podobné spôsoby vyhadzovania sa nachádzali už v dvorskom tanci Volta zo 16. storočia, ale v Mijavskom regióne nabrali rôzne ďalšie špecifické formy. V tomto tanci základným spôsobom vyhadzovania je spôsob, kedy mládenec vyhadzuje svoju partnerku takzvané na koleno. Dievča sa pôvodne držalo poza krk mládenca, tak ako v tej volte. A neskôr sa tento spôsob trošku pozmenil v prostredí scenického folklorizmu. Druhou rukou ju mládenec pridrža a dievča čaká na signál chlapcovej pravej ruky, ktorá keď trošku stlačí dole, vie dievča, že sa má odraziť. Napríklad takýmto spôsobom. A vyskočí hore a zoskočí dole.
Takýmto spôsobom sa v podstate bez slova dokázali dorozumievať a ukážeme vám to aj s tým druhým spôsobom držania. A zase dievča čaká, kým chlap dá signál, vyskočí a zoskočí dole. Ukážeme vám to aj opačným spôsobom zozadu, zase tá staršia forma držania, signál rukou, vyskočenie a zoskočenie. A druhý spôsob držania, signál, vyskočenie a zoskočenie. Takýmto spôsobom tancovali aj viacnásobne dvíhali dievčatá. Dokonca v tom závere toho vyhadzovania dievčatá niekedy aj trošku ďalej odhodili vo víre tancovania. Takže môžeme si to vyskúšať teraz na muziku. A väčšinou to napájali práve za toto krútenie, ktoré sme sa už naučili doteraz. Takže skúsime si to teraz aj s muzikou. Muzikanti, zahrajte nám. S vyhadzovaním partnerky mali aj rôzne ďalšie, náročnejšie obmeny, ktoré tancovali hlavne mladí tanečníci na tanečných zábavách, ktoré si organizovali, najmä mládenci. A tí sa pred muzikou predvádzali, privolali si dievčatá a ukazovali, čo ktorý mládenec ako najsilnejšie dokáže. Keďže takéto tanečné motívy boli teda predovšetkým domena mladých. Ja by som poprosila Adelku, aby nám s Lackom ukázala ďalšie spôsoby vyhadzovania, ktoré presne pramenia z tej volty, ktorú už sme dneska spomínali. Opäť sa tanečníci držia tým spôsobom, že ľavou rukou chlapec trošku podopiera dievčatu pravú ruku, ale už mu nesadne na koleno vo výške bedrového klbu, ale podoprie ju pravým stehnom a trošička jej pomôže pri výskoku ju vyhodiť ešte vyššie. Následovným spôsobom, skúste nám to ukázať. Dievča sa odrazí a presne čaká na ten signál, ako pred chvíľou sme si to ukázali. Skúsme si to ukázať opačným smerom, ešte od chrbta. A znova dievča čaká na signál a mládenec ju trošku vyzdvihne, trošku hore do výšky. Tento spôsob opakovali častokrát aj 2-3 krát po sebe, s tým, že sa aj postupne v tanci otáčali. Takže skúsme si to aj na muziku a vyskúšajte to spraviť viacejkrát za sebou, aj sa trošku pootáčajte. Najväčším majstrovstvom mládencov bolo, keď si v tanci dokázal vyhodiť dievča až na rameno, takzvané na plece. A keďže mládenci boli v minulosti statní, silní, lebo rúbali drevo a starali sa o celé hospodárstvo, tak nebol problém v rámci cifrovania, v tanci, na jasný signál mládenca, vyskočiť dievčaťu a sadnúť si mu až hore na plece. Nasledovným spôsobom.
Tak a dievča, keď si sadlo, tak sedelo takýmto spôsobom, pridržiavalo sa ramena a zase v tanci mládenec ju položil dole a tancovali ďalej. A skúsime si to teraz ukázať, že naozaj sa to dá bez dorozumievania sa slovami, iba rukami, gestami v rámci tanca a v rámci improvizovania. Naučili sme sa tanečné motívy a tanečné diely z tanca Slovenčina alebo aj Hustý, ako sa volal na Mijave a okolí. A tak, ako to bolo zvykom na tanečných zábavách, zatancujeme si ho celý, v celom priebehu, aj s rozkazom pred muzikou a všetkými vyhadzovanými motívmi, ktoré sa v tomto tanci vyskytovali. Už tu rekide! Thank you.
Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Naučili sme sa tanec slovenčina, slovenská alebo hustý z Mijavy a okolia. Jeden z tých najstarších krútivých tancov. Na Mijavsku tanečnou školou vás prevádzali Ladislav Konečník, Adelka Babincová a moje meno je Lenka Šútorová Konečná a do tanca pod nohy nám krásne hrala ľudová hudba Petra Olbucha z Piešťan. Ďakujeme za pozornosť a príjemné tancovanie.